Vážení diváci, dnes vám v tomto rodinnom magazíne prinášame prehľad aktualít a zaujímavostí. Želáme vám dobrý deň a ak zostanete s nami počas následovnej hodinky, okrem iného zavedieme vás do Podgorice a na Slovensko. Jeseň je bohatá na plody a my sa teraz venujeme jednej zelenine. Batáty sú koreňové hľuzy tropickej rastliny povojnice batátovej. Tieto hľuzy môžu mať rôzne tvary a farby. Batáty sú pôvodom z tropických a subtropických oblastí Strednej Ameriky. Ich domovinou je predovšetkým Mexický polostrov Yucatán, Venezuela a Kolumbia. Sladké zemiaky sú jednými z najdôležitejších úžitkových plodín v trópoch. Ide o poliehavú rastlinu, ktorej výhonky nieraz dosahujú dĺžku až 5 metrov. Kvety majú rôzne farby, od levanduľovo-modrej až po červeno-fialovú. Hmotnosť plodov u jednej rastliny je rôzna, môžu vážiť 0,5 kg až 5 kg. Do Európy sa bataty dostali hneď s prvými kolumbovými objavnými výpravami, teda zhruba o 100 rokov skôr ako naše klasické zemiaky. Batáty dorazili do Európy skôr ako zemiaky a v tej dobe mali aj o mnoho vyššiu hodnotu. V posledných rokoch sa stávajú čoraz populárnejšie aj na našich priestoroch a možno ich nájsť aj v pazovských záhradách. V rodine Krupinskej skúsili pestovať túto zeleninu ešte pred 20 rokmi. Ja som to viac už ako 20 rokov dostal tietoka zemiaky, ako, aby som proboval posadiť. Medzi tým to nebolo to sa nebola to tá práva ako hybrid, ale to bolo už voľačo. U krčnému tak ani to nevyšlo, ako sa patrí, ani nemalo plod. Takže potom som sa to sme no, nechali, inak to stojí za pozdejšie. Medzi tým to zase teraz zažilo. Jedna priateľka Katka Romanova, ona vrej, máš veľkú záhradu, čo by si to neposadil? Posadili, ale to mi nešlo. Má, ja si dám priesadu, bož si vidieť, ako to bude. No a akurát by si kúpili, by si tak 15 koreňu, zasadili by si senka, a ako ona povedala, na kerú vzdialenosť, kerú hĺbku, aj no, sme sa osvedčili, že je to, myslím, plody. Batáty sú vytrvalá rastlina, ktorá sa pestuje ako jednoročná. Jej popínavá či plazivá byľ dorastá do dĺžky 3 až 5 metrov. Batát býva zväčša nepravidelného tvaru. Krupinskovci v tomto roku dopestovali aj také, ktoré vážili ponad 2 kg. Predávajú sa v priemere za 200 dinárov kilogram, takže sa ich pestovanie oplatí. Do radku sa posadí eno od druhého 70 cm. Na hĺbky tak, ako aj krumplia táto, čo je, myslím, to 15, do, okolo 15 cm. Aj to sa prihrabie. Najlepšie bolo to, ako je teraz tu fóliou, to ju prikryť, aby netrasila ani vlahu, ani burina potom nejde, ani tieto hmyzy ju nenapadajú, tak to je teraz najvýhodnejšie. Aj bolo by potreba, aby sa to zalievalo. Teraz je to aj táto ako kvapka po kvapka. Aj to sa môže sa aj periodično tak z času na čas to polievať aj zase je to rezultáty. Vy už vyberáte batáty, ešte stále vidíme, že vňači je zelená. Sám môže konzumovať už? Ako vieme, keď môžeme jesť? Môžeme jesť, keď to otrhneme jeden list, aj potom po liste vidíme, či má mliečko, keď ho prelomíme, či má mliečko alebo nie. Ak nemá mliečko, znamená, že ten batát sa môže používať, že on zrelý, že sa môže konzumírať. Keď má mliečko, keď sa zjaví, znači ešte máme na sildy, myslím, tak ešte rastie, tak dozrieva. Toto je, myslím, práva zámena pre zemiaky, aj čo sa mi naozaj páči, že nikto škodcovia, zemiake máš inak okolo nich robiť, aj striekať, aj, a toto vie, že ti je nestriekano. O rok ich plánujú zasadiť vo väčšom množstve, lebo záhradu majú veľkú, tak si v nej nájdu miesta pre svoje batáty. Tie sú často na ich jedálnom lístku, hľuzy, ale aj listy. Batát sa používa aj sám batát, krtola batáta, aj listy.
listi sa kesa mladije, mlačije kesa, použivaju sa na šalat, a možu sa urobiti jako španat. A sam batat sa vari, pečije, praži, zavisi kto ako chce, može sa i nareseljuvač takto ako živi, može sa i živi jest. Ako bravija, mislim, ma dost vitaminov, ma i cukra, ma kalcijum, ma skrop, je, viživne latke ima, a že je zdravi. Mi najračej vojeme, najračej histame pečenji, tam nije način velja masčinje, ljem troška zrnka oleja, začinke davame ktore chceme, najčastejši je soli, paprika, korenje, cesnačik nakrajame na drobno trošku oleja, i troška i vodi zalejeme, i takih 20 minuta to je jedjenje gotove. A i bijelime, ali možu sa i takto. Možu sa i takto, keć je taki vijac rovnjejši, potom ljem dobre umijeme, cez poli to preseknjeme, pozasekavame, a tak ako rošti ili ako voljače si položiš do njega, položiš do rura i to je to. Slatke zemijake su čoraz obljubenjejšije, a to nije len gvoli jedinečne ih ući, ali aj opsahu živin, a po ohutnanji mnogi se zaujimaju o ih pestovanje. Običajnje, keď niekto niečo začne, treba času, aby sa to rozšírilo a stane sa populárnym. My sme išli do toho, od Katky sme to zobrali, a potom aj Janková sestra, a čo je to, že chce aj ona, tak aj ona sa zobrala, neviem, možno len peč priesad, od našho zača brat, a čo je to, ako to, čo. A tak se aj on zobral, a oni baš používajú, dobre ich aj veľa v dome, aj používajú sa, sa oduševení s tým. Aj naša svatka je za to aj tak, že mislim, toto čo mi vieme, a potom ďalej nevieme ako, ale isté, že to pôjde. Energetická hodnota batátov je väčšia asi o polovicu než u obyčajných zemiakov. Sladká chuť je vďaka fruktóze, glukóze so sacharózou a majú veľký obsah železa, vitamínu A, B, C, E a vláknin. Beta-karotény rastlinné farbivo pôsobiace proti vzniku niektorých druhov rakoviny. Posilňujú imunitu, sú vhodné aj pre diabetikov. Možno ich pripraviť rovnako ako zemiaky, ale pri troche fantázie sa z nich dajú vyčarovať chutné a zdravé pokrmy. Z dňoch minulého víkendu v Podgorici sa uskutočnili dni vojvodinskej kultúry. To, čo máme šťastie tu na stole a tiež aj za mnou, bolo vlastne aj v Podgorici, lebo tohto podujatia sa zúčastnila naša staropazovčanka Anna Očovajová, ktorá tam prezentovala Starú Pazovu, ale aj Vojvodinu, totiž vy ste neboli sama z Vojvodiny, ale sama zo Starej Pazovy. Áno, boli som v Starej Pazovi, ja i moja vnuška, prezentovali mi Starú Pazovu. A v celej Vojvodine boli, myslím, ktorými boli súkromníci, ktorí prezentovali svoje vína, pájenka. Potom, ktorá prezentovala, jedna novostná ženka prezentovala svoje výrobky, čo robí z gipsu, ako suveníry. A potom boli, my sme so v turistickej organizácii, že nás poslali z mesta. Boli sme, my sme tu boli, Petrovsa prezentovali klobásy aj kule, to predávali. Potom oni predávali škvárke, tam aj vypražali nás, škvárke robili. Potom jedno predával z Karloviec, Nových Karloviec predával kuglov aj Riteša. A čo ste vy? Vy ste vlastne neboli sama, boli ste s vnúčkou, mali ste pomoc? Mala som pomoc, vnúčka bola s tom, lebo z každej organizácie to bola jedna osoba. A my sme ešte dve, lebo mne bolo našim dve, mali stánok, mali sme na stánku byť a mala som aj v kuchyni robiť na dvácke. Takže keď som bola v kuchyni variť, potom ona bola tu na stánku. Čo ste vy to vlastne všetko prezentovali, ukázali Podgoričanom? Vy osobne teda, ako ste predstavili Pazovu, teda tými dobrými nadlackami? Epa, boli nadlackami, na stanku som mali sme kifle pazovské, to sa pazovské slovenské kifle, tak si kupovali kifle, mali na šušťovníke, a šušťovníke im bolo neobyčajne, že ako šušťovník upečený a tu nuka dierka. To si im vysvetľovala, nemohla sa im povysvetľovať, ako to, že šušťovník je to dierka vnútri. Mala som kifličko orechovie, rolák som mala, aj mala som amilice, tak to všetko si
kupovali, že to je všetko rkopazovsko-slovensko je to. Tak si všetci to kupovali, takže toľko bolo z Česku. Tak si brali škatuľky, no to asi všetko my si doma prichystali do škatuľkov. Prichystali. Tak si brali škatuľky už sama, grabili, my si brali si a potom nám dávali peniaze, potom nám platili. A kifle som im ja delila, myslím, z rukavicu som si položila aj salvietu, tacničku. Kifle som im ja, kerkotok chcela, dve, tri, štyri, toľko chcem. Na kraji bolo, na konci som mala len 6 kifľov, ten chce 10, tak chce 4, tak chce 3. Nevieš, komu máš dať. Tak potom tento, čo bol najbližej, bol pri mne, ten mi všetké 6 dobro, dajte všetko, tieto 6, ja som rej chcem 10, da si ima krátke 6. Čo znamená, bolo tam veľa návštevníkov, veľa turistov z Podgorice. Vy ste robili, hovoríte, aj nadlacky, ukázali aj svoje olejo maľby. Chučilo im potom všetko to, čo ste pripravili? Áno, všetko im chučilo, čo sme mali, to sme popredali, tie koláčky. Potom, či budú zajtra ešte. Reku, nemáme nič zajtra, zajtra reku budú nadlacky. Čo je to nadlacky? Potom som jej vysvetľovala, čo to bude. Řekla, kedy to hodina bude. Pareku to bude asi o 12. hodine. A je tak, že potom zajtra idem som robila tie nadlacky. A keď sme boli na stánku, tak tie obrazy, ktokoľvek prišiel, povedal, je to kolačica, či je to kolačica. Reku nie. Pozrej to Zuzana Chalupova robievala. Reku nie, kolačica Pazova. Do Emirku Pazova to robíme. Tak to obzivovali aj kroje, aj to mali sme ručne práce. Potom mali suveníry, to je to pazovské, čo robím. Suveníry boli, tak to všetko si brali, kupovali si. Takže my sme tam všetko popredali. Vy ste boli teda s vnúčkou, ale cestovali ste autobusom, kde boli predstavitelia z celej Vojvodiny. Áno, áno. Vraj Podgorica vtedy mala svoju jednu novú ulicu, bola to Vojvodinská ulica. Áno. Vy ste potom všetci z Vojvodiny vlastne áno, boli tam. Áno, každé boli. Aká bola nálada? Ako sa vám dozdá? Nálada bola pekná. V autobuse, keď sme cestovali, bol aj skús Nové Sadu, tak celú cestu sa to spievalo. Nálada bola veľmi pekná, myslím, veselo bolo. A tam, keď sme ráno prišli, my sme 12 hodín cestovali. Keď sme ráno prišli, prvo nás tam na námestie odviezli, autobus sme tam neprišli, aby sme povykladili tie veci, čo sme mali za výstavu, tam na stánke dávať, a čo sa malo variť. Tam boli také dončoky urobenie, pekne bolo dvorok radení, takou ogradou. Tam sme všetko povykladali do toho domu, dončeku, aj to oni potom pozapravali, a potom nás odviezli, autobus nás vozili do hotelov. Tak nás do troch hotelov nás rozdelili, kde sme boli ubytovaní. Zdá sa mi, že prvýkrát bolo takéto podujatie v Podgorici. A či boli len Podgoričania, alebo boli aj možno turisti z iných miest, alebo aj z iných štátov? Boli z iných štátov, boli z Talians, boli z Ameriky, z Tajlanu, boli z Kíňa, boli z Černej, Viktoka. Z celej Čiernej hory prichádzali, predpokladám. Oni dochádzali, potom boli aj tých toka z Turecka. Takže bolo veľmi, my si mieli návštevu zo zahraničia aj. Takže potom moja vnúčka, ona s nima rozprávala, ona to jazyk je anglické, takže ona aj z Japánu boli. Z Japánu, tak tiež, myslím, všetci s nami fotografovali s nami. Všetci, ktokoľvek prišli raz o fotografovania, potom obdivovali naše kroje, obdivovali, čo sme mali výstavu, tieto naše ručne práce. Vy ste vlastne boli v kroji oblečené? Obie boli v kroji, dielka, myslím, Marina bola ako dielka v roku, že šňúrku mala, všetko myslím. A ja som bola takto oblečená, tiež ako žena. Takže obdivovali aj dievčenské kroje, aj ako na môj kroj. Aj ostatní z Vojvodiny mali svoje kroje? Svoje... Boli len ten, čo bol skús, no sadu nemali kroje. Ale môžem ti povedať, že oni tančovali, my si mali svoj program, ale ich toľko neobdivovali ako nás. Aj tam nie oni, dochádzali s nami sa fotografovať, že sme veľmi pekný kroj. Takže bodne. Tak bolo to zaujímavé. Bolo zaujímavé a boli tie dončoky, ako keby tu gastrosrem tie. Dončoky, len tam také menšie dončoky, pekne to bolo. A na každom dončeku bola draperia, červeno-biele kocky, také drobne, aj červená stožka. A červeno ako obrušťak také mali, kde tieto mohli vykladať si. A vlastne Vojvodina má aj nejaké svoje symboly, sú to však to, koče, sú to slnečnice. Tu myslím boli symboly, čo sme mali, čo turistická organizácia nás posílala, my sme mali stánok a na každom stánku bol taký veľký slnečník položený, myslím, pripevnený. A ispred bola slama, to ako symbol slama aj slnečník Vojvodina.
A potom po nastavnom hodzie, keď sa vychádzalo do toho dvoru, na ten, bol jedan veľký koč. A na tom koči bol plný koč slame, bali slame, a na ňom sedela osoba ženská, mužská, oblečená vo vojvodinskom kroji. E, takže to isto bola atrakcia, to stále sa stále fotografovali, snímali to. A potom trochu ďalej boli veľké sanie, položenie, a na tých saniach patela tkej čekrice. Tak aj to sa pocilo rada. Teda kúsok Vojvodiny bol v Podgorici. Počasie bolo na vašej strane? Počasie bolo nám pekne. Keď sme, ten deň, keď sme prišli, potom nás odvezli do hotela, čo som hovorila, aj potom sme mysleli do pol jednej stánke si prichystať, lebo o jednej počalo otváranie. Tak sme to ešte do hotelu, do hotelu odešli, sme sa umestnili, ubytovali, a potom sme si razom sa mysleli obliekať do krojov. Sme sa obliekli do kroja a potom sme išli z taxíko, lebo to kilometre pôvodne boli vzdialenie od námestia. A tak potom sme išli s taxíkom a tam, keď sme sa prišli, keď sme sa zjavili, to už tam boli títo hostia, tam už títo černohorci boli, aj čo boli hostia. To keď sme išli, keď sme pošli na to námestie, to všetci okolo nás razom fotografovanie. A keď sme narýchtovali si stánok, potom zase všetok stánok fotografovali. E, aj to potom ten deň sme mali za obed, nám, tu sme mali nejaké sme hotele, a za obed sme mali paprikáš, tam sa varí paprikáš. A ten paprikáš bol ten, ako stále, to boli tie vončaké, bol dvor ogradený, dvielo ohradov, dva boli tak dvore, dve hyške. E, na tom dvore my sme mali stoj, my sme tam mali obed, my čo sme účastníci boli. A tak to všetci hľadia okolo nás, myslím, títo turisti, všetci aj tam domáci, okolo nás hľadajú sa oni. Tak bolo to potom aj zaujímavé, aj užitočné, áno, aj kamarátili ste sa s tými bolo. Ostatnými. Koľko som vlastne videla, teda tu máte noviny, kde ste vy prezentovaní, niekto však sledovala tamojšia tlač, média, sledovala aj rádio, televízia, Vojvodina bola tam s kamerou. Toto ste nám ktoré noviny priniesli? To nám doniesila, myslím, bolo novinárka Štiernej hore. Prišlo nám, ja som nevidela, že nás fotografovala, neprimetila, lebo to stále fotografuje niekto. To som neprimestla, že som fotografovala, ale ona potom prišla ko mne, aj vraví, sa predstavila, že je novinárka, denního lista, Žiernej hore, žena vyfotografovala, aj že budeme v novinách. Ja rekla, dobre, keď bude, potom aj ona s nama fotografovala, isto sama, chcela mať pamiatku, na pamiatku nás, že veľmi je rád, že nás poznala, aj že videla taký pekný kroj. A že mi potom tak pošlite mi tie noviny, dokázal, dal som mi adresu, aby mi poslala. Tým ona mne stajme sobotu ráno doniesla, do, tam na stánok doniesla mi noviny, ak vidíte, ako bolo, čo bolo. Teda dojmy sú pekné. Ano. Keď by sa to znovu organizovalo, by ste tam išli? Razom, mohla by dať razom. Pekne bolo, potom boli tie, keď som, to bolo piatok tam. A sobovia, keď dochádzali, pýtajú sa, že rekom kováča, rekom, nemá, budeme letra zem na vlásky. Rokelko bude, rekom, 12. My sme išli o 11, o 10. sme prišli na stanok, a oni idú proti nás už skupina, my sme tu rok 9. čakáme vás, čakáme vretri na vlásky vaše. A dočkali sa potom? Aj potom som išla miesiť, a keď som išla miesiť to na vlásky, už okolo stola stáli, čakajú, hľadí. Takže od počiatku, ako som počínala miesiť, prichystla som si všetko, čo mi nažem, počala na miesiť. Stále tie ženy, stále aj ženy, aj chlapia, to dĺžka bola 2 metre, stolo to vo 3-4 rady stále. A čakali, kým tam, aj celý čas, kým som miesila, aj kým pokyslo to cestu, oni stáli tam. A potom, keď som robila, zas hľadia, ako sa robí, ako sa varí všetko. A potom som ja tacké mala, osypala na jednu tacnú mak. Na druhú orechy, na tú treťšiu syra. A keď som tie orechy usypala, že či je sa to keksa, nie to sa orechy. I orechy máte, pre orechy, jo, lebo medzi to orechami. Takže orechy boli vážne. A keď som to všetko urobila, potom sme išli, lebo tento organizátor mi urobil, aby som na stánku, tu vôbec nedelila v kuchyni, že bude strašne veľký stisk, aby som na stánku. E, tie všetci pýtajú to, aby som napríklad nesmiem tu deliť, chodite tam na stanok, kde je tá dielka v kroji, tam sa budú deliť. Potom všetko prešla na skupina tam aj čakali, kým tam prídem, kým donesiem. Si pýtali možno recept? No aj recepty všetci pýtali. E, takže potom, keď som to zakončila, potom som mi povyberala, som osýpala, a keď som osýpala, mak som nešpárala, čo sa vraví,
Ali ovo je všetko posipala, sam tako bohato. I kad gledeš, to bohato osipano všetko. E potom, kad me nosite tacke, ti mi pomohli dželke nositi, što ne rekuvala bi ne brali se. E potom me pomohli, a izme nosi na stanok. Kad sam išla na stanok, takto za mnom skupina dano 50 jači išli. A už tam čakali na skupina pred stankom. Tak potom opazovskih nadlacka veđija, aj podgojici. Veđija, ja tak potom nadlacka, kad me prišli, ja sam počela djeli, dajte mi. Evo vam, berće se, každi prosim vas, odberće se, a spom jednu, vijas će dostaneće. Mm-hmm. Dakle, to si tak brali, a potom na kraju, telko sa čiskali, že nas tršli ten stanok. Eto nam potom povijali, narihtovali, a potom ostali te orehe, a i mak na tih tackah, da si potom s tima tačničkama brali te orehe, a i te mak. Potom každopádne, že toto podujatie bolo vlastne úspešné pre Vojvodinu, pre Starú Pazovu. Bolo úspešné. A potom, čo na konci, aj som nevedela, myslím, všetci si pýtali recepty. Všetci ženi, všetci, ja myslím, čakajú na tu okolo mňa. Všetci ja hľadia, ako miesim, pa ako cesto, všetko na ľudia. A na konci, keď som už tam tešla kuchyňu riadiť, poumývať všetko, prišiel jeden muž. Vravi sa mi predstaviť, že on kuvar, profesionálny kuvar. Ešte by som mu dala recept, že jedol, že sa mu veľmi páči, že to výborné jedlo. Ešte by som mu chcela dať recept. Pa dala, prečo by som mu? Takže som mu dala všetko recept, ako je čo ide, tak sa mi veľmi poďakovala, že vám skúsi to robiť. Teda, kým ste vy boli v Podgorici, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa podelili s nami o tieto skúsenosti. A práve v deň toho víkendu Združenie pazovských žien pobudlo na Slovensku, presnejšie v meste Bela pri Žiline. Takže si v pokračovaní vysielania vypočujeme aj ich príbehy a dojmy zo Slovenska. V októbri, počas ktorého sa už tradične venuje väčšia pozornosť starším, v Belej, na Slovensku, poriadajú sa Dni dôchodcov. Tohto ročník sa zúčastnili aj pazovské ženy. Združenie žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Keď tu u nás boli v lete na našich slavnostiach starosta mesta, pán Janko Filip, ktorý je náš pazovan tam už dlho rokov je tam, tak oni sa dohodli a pravdepodobne povedali, že oni, u nich je október mesiac venovaný penzistom. To znamená, to je vlastne celý mesiac je zasvetený ako penzistom. No tak oni hovoria, že majú tak 70 do 80 penzistov tam v tom kraji, ktorí sú chodievajú tak. A oni im potom na veky ten posledný víkend v októbri chcú pripraviť také prekvapenie a jednoducho poďakovanie za tú ich činnosť doterajšiu, tak aby im to spríjemnili a trošku oslavnostnili, oni zavolali nás ako členky zo Starej Pazovy, tak sme potom pripravili taký polhodinkový program. Tam sme im potom zaspievali, poprečitovali ženy, básne. A my sme tiež tam u nich takú v jednom kúčiku nám dali miesto. Na stole sme nainštalovali takú našu výstavu s našimi ručnými prácami, čo my robíme. A môžem vám povedať, tak si aj poobzerali a páčilo sa im to aj. Opytovali sa tam ženám, čo, ako. A môžem vám povedať, že sme im aj my odtiaľ to odniesli od nás. Sme im pripravili také koláče naše špecifické. Aj, dobre, boli aj novšie, ale sme sa pousilovali, aby sme im odniesli. Tak boli veľmi potešení, keď sme priniesli a keď sme to tam naservirovali po tých stoloch, tak oni si to aj domov potom zobrali z tých koláčov, lebo som videla, že im dali tie krabičky a tam si to oni potom každý penzista si zobrava aj doma. Aj oni nám prichystali ich. A takže bola taká výmena. Ale môžem povedať, že boli veľmi, veľmi prekvapení. Aj s tými dárkami, čo sme im odniesli. Odniesli sme im naše aj CD-čko, naše tašky. Tak boli, obdivovali práve, že tá modrá farba slovenská, lebo sme to urobili v tom modrom. Takže, áno, predsedníčka sa pustila, aby to bolo. Aj dali sme im také tieto vysiace, tie priznačky na kľúče a v modrom. Tak to hľadeli, že ako taká krásna tá farba sa im dostala. Bolo to v organizácii miestneho spoločenstva, spolku a normálne, že to hradí naše miestne spoločenstvo. Takže môžem povedať, že bolo nie že pekne, ale prekrásne. To proste človek musí zažiť, aby videl tie vrchy a čo bolo ešte najväčšia rarita, aby videl tedy ten sneh.
lebo my sme prišli z teplých krajov do toho snehu, takže my sme zo slnka išli do zimy. Bela sa nachádza v Žilinskom kraji, odkiaľ kedysi dávno prišli naši pradedovia na dolnú zem. S mnohými som sa rozprávala a mnohé priezoviská sú také isté ako u nás. A mená, no to je pravda, keď oni počínajú od toho Jozefa, Adama, Sama, to sú mužské mená, Anna Mária, potom je Erka, čiže Erža, Alžbeta, tak bola som aj prekvapená, že majú také mená, zvlášť títo dôchodcovia, starší. Ale čo bolo najviac zaujímavejšie, keď sme robili ten program, keď počal program, oni do nás sa dívali, že tak ako prekvapenie, proste oči mali také veľké ako taniery, nemohli veriť svojim ušiam ani očiam, že očakávali, že my budeme, keď sme zo Srbska, budeme rozprávať po srbsky. Väčšina tých starších ľudí ani nepočula, že tuto v Starej Pazove, pri Belehrade a medzi Belehradom a Novým Sádom, žijú Slováci, ktorí rozprávajú plynne po slovensky. A presne po slovensky, že tak, ako čo to rozprávajú oni. Bol, nebol, zelenvo, dobrvo. Takže boli takí prekvapení a hľadili do nás. Proste sme mali dojem z počiatku, keď počali spievať. A tichosť bola, lebo prvá spievala Anna. Keď sa Slovák preč do sveta uberal, proste niektorí aj zaslzili a prekvapení tou plynnou slovenčinou. A potom boli tiež oduševnení, keď sme im zaspievali aj po srbsky Srem, Srem. Tiež nemohli veriť, že tu máme spisovateľov, ktorí píšu po slovensky. Ako reagovali na piesne? Vlastne možno spoznali niektoré piesne pazovské, ktoré ste zaspievali, že sú podobné aj tam, že ich spievajú možno s trochu iným textom, ale na tú rovnakú melódiu? No nie na melódiu, možno oni to trochu vyššie spievajú ako my, ale zdá sa mi, že im boli známe akoby tie texty možno. Sme aj tam spievali, keď nám ten ich hudobný ten orchester zaspieval Marínu napríklad. Len trošku v inšom tomto v hudení a intonácia trochu rýchlejšia bola melódia a my to tak zisti napríklad. Takže sme sa my pripojili, sme spievali, tak boli natešení. Pazovský ľudový odev tiež zapôsobil na nich a zvlášť to, že sú ešte ženy, ktoré ho nosievajú stále, nie iba príležitostne. Mali sme dve členky, ktoré išli v ľudovom kroji, tak práve na to sa aj dívali na nich, ako že nosia. Bolo chladno, tak mali aj tie naše plecenie rekle. Nemohli sa naľadiť, že čo to je taká krása. Ale my nemáme také, my máme také iba chudobné, povedala tá členka z toho súboru. Oni majú také kratšie, ako aj k nám, keď prídu, videli sme to, takú blúzočku majú, aj trošku mašu nejakú, ale nás, keď videli tam, oni proste tak prišli pozeraj, že či smú skúsiť vidieť aj tie naše prusľaky a hľadili aj na tie pančušky, na kapce. Že oni to tam nemajú také, ale a my máme naozaj také krásne, že ešte to také nevideli. Na Pazovskej veži valovú vysedia ľudia im zavidia, ľudia im zavidia, že sa Stará Pazova je hostiteľkou 48. prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby, na ktorej sa predstavuje 9 súťažných predstavení. Kto bol v tomto roku najúspešnejší, dozvieme sa dnes večer, keď sa prehliadka končí vyhlásením odmenených a samozrejme hostujúcim predstavením na ich počesť. Cestoval som sveta do spoločnosti i sám. Panáče v páčke bol som, nosí sviem, tiež dobre znám. Na cestách týchto skúsil som, že zlého vždy vina. Čo podnáša nie jeden dom, je vždycky česina. Vždy ľudia radia každému, že sa treba ženiť. Starému ako mladému, život si ho sladí. Pristal bych na to veľmi rád, bez výmluvy inej. Len keby možný bol ten páčienka bez destine. A
brata. A tak sa vidám na cestu, vrtaj nevraví vám, nenadám si a nevestu, iž ale pôjdem sám. Milá mi je i samotná, netrápi ma vina, nebo duša bieda psota, nemučí že syna. Pazova stojí, odkedy sa rozmnožuje v dobrom pokoji. A odkedy zeme vňu okrašuje sviem, nebolo tu slovenského divadla, to viem. Hej ho, nie že tam, ja pohodosťam, pokiaľ ten národ náš tvrdý spánkom spal. Stojme, stojme s muži, viem, svor nebo kobo, hrávať, hrávať budeme každý rok, každý, každý rok. Rok 2017 je pre evanjelickú cirkev a evanjelikov augsburského vierovyznania na celom svete významným medzníkom. Cirkevné zbory a veriaci evanjelici si pripomínajú 5. výročie reformácie, ktorá sa začala 31. októbra v roku 1517 v meste Wittenberg, keď reformátor dr. Martin Luther na dvere chrámu Božieho pribil 95 výpovedí proti odpustkom. Významné a pre celé kresťanstvo prelomové výročie pripomínajú si evanjelici na celom svete, evanjelici na Slovensku, ale i v našich prostrediach. Ústredná oslava Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku prebiehala práve 31. októbra v Padine a v Starej Pazove bola oslava 27. októbra. V pokračovaní si pozrime z ostrih z tohto programu totiž príhovor doktora Rolanda Wernera. Keď oslavujeme reformáciu, my neoslavujeme človeka. It is not about Martin Luther. To nie je o Martinovi Lutherovi. We also don't celebrate that there are many different churches. Tiež neoslavujeme cirkvi ako také. Je veľa cirkví. This is a historic reality that the Church of Jesus Christ is now in many different confessions and denominations. To je proste realita kresťanskej cirkvi, ktorá je prítomná v rôznych všelijakých denomináciách a vierovyznaniach. And sometimes when people from the outside look at us, they say, why don't you agree and form one church? A niekedy, keď sa nás ľudia pozerajú mimo cirkvi, hovoria, prečo nezhodujete sa a nezaložíte jednu cirkev? And it is true that our Lord Jesus in his prayer before the Father prayed, O Father, that they all may be one as you and I are one. Je pravda, že Pán Ježiš sa modlil svojmu nebeskému Otcovi, Oče, nech oni budú jedno, ako sme ty a ja jedno. So it is a good thing that we live in a time when the churches come together. Je dobre, že žijeme v čase, keď sa kresťania viacej spájajú. And that we concentrate on that which we have together. A že sa sústredujeme na to, čo máme spoločné. And not so much on the things where we are of different opinions. A nie na to, čo máme iné názory. And this was also the desire of Martin Luther. A toto bola aj vôľa aj Martina Lutera. He wanted to concentrate on that which was central to the Christian faith. Vždy sa chcel koncentrovať na to, čo bolo centrálne, základné kresťanskej viere. And let us do that also tonight. A urobme to aj dnes večer. And what is the Christian faith all about? O čom je tá kresťanská viera vôbec? It is about God's revelation to us. Je o Božom zjavení pre nás ľudí. And this revelation of God. A
A Boh sa nám zjavil is in Jesus Christ. Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. He is our Lord and our God. On je náš Pán a náš Boh. So we're not talking about human beings and we're not celebrating history, but we're celebrating Jesus Christ. My nehovoríme o človekovi, neoslavujeme dejiny, ale oslavujeme a hovoríme o Ježišovi Kristovi. Because to him belongs all the glory. Lebo len jemu patrí všetká sláva. And as people discover Jesus Christ, a keď ľudia sa stretnú s Ježišom Kristom, and they realize that he is not just far away, že uvedomia si, že on nie je niekde ďaleko, but that he has come close to us, ale že prišiel veľmi blízko ku nám, it is that their hearts are warmed, vtedy, keď si to uvedomia, tak ich srdcia sú teplé, and that faith arises, a viera vzrastá, šíri sa, hope arises. A nádej sa zjavuje. And love arises. A láska sa zjavuje a rastie. Faith, hope and love. Viera, nádej a láska. As the answer to God's immeasurable grace. Je odpoveď na Božiu nekonečnú milosť. And this was a discovery of Martin Luther. A toto objavil aj Martin Luther. But also of St. Augustinus and many others. Ale ešte dávno aj svätý Augustín a mnohí ďalší. That God came all the way to us. Že Boh prišiel z diaľky ku nám. This is what we're celebrating Christmas. To oslavujeme aj na Vianoce. That God became man. Že Boh sa stal človekom. That is almost unbelievable. To je skoro nepochopiteľné. That he who created time and space, že ten, ktorý stvoril čas a priestor, he who is from eternity, ten, ktorý je od večnosti do večnosti, that he who is above everything, ktorý je nad všetkým, he who never dies, ten, ktorý nikdy nezomiera, that he whom we cannot even imagine, toho, ktorého si nemôžeme ani predstaviť, that he would come down, že prišiel sem dole, a je láska. As St. Paul says in Philippians, ako Pavel píše Filipanom, he emptied himself, on sa vyprázdnil, and he became a human being, a stal sa človekom, and then even he became like a servant, and he died on the cross, a stal sa ako služobník a zomrel na kríži. Incredible. Neuveriteľné. But this is where we find God. Ale tu je to, kde nachádzame Boha. Jesus says where if you who you sees me sees the Father. Ježiš povedal, kto vidí mňa, vidí Otca. Jesus is the door. Ježiš je dvere. He is the door through which we come to the Father. On je dvere, cez ktoré prichádzame k Otcovi. And so we celebrate Christmas, the incarnation, God becoming man in Jesus Christ. Na Vianoce oslavujeme Boha, ktorý sa stal človekom, ktorý sa inkarnoval, vtelil na túto zem. And we celebrate the cross, Good Friday. Tiež oslavujeme na Veľký piatok, which is when we remember that he died on the cross. Tedy si spomíname, že zomrel na kríži. And he died for you and for me. Ale on zomrel pre teba a pre mňa. And he died for the sins of the world. On zomrel pre hriechy sveta. As John the Baptist said, ako Jan Krstiteľ povedal, see the Lamb of God who carries away the sins of the world. Pozrite Baránok Boží, ktorý odnáša hriechy sveta. Jesus is the Lamb of God who carries away the sin of the world. Ježiš je Baránok Boží, ktorý sníma a berie na seba hriechy sveta. But Good Friday is not the end. Ale Veľký piatok nie je koniec. Of the story of Jesus Christ. O Ježišovi Kristovi. But there is Easter. Tu máme Veľkú noc. There is the Anastasis, the resurrection. Tu je vzkriesenie, Anastasis po grécky. I had the opportunity of being in Jerusalem. Mal som možnosť byť v Jeruzaleme v rok dozadu. And I was close to the church of the Anastasis, which is the place where they lay Jesus in the grave. Bol som blízko kostola cirkvi veľkého Anastasis, kde Ježišovo telo mŕtve položili do hrobu. But then he rose again on the third day. Ale on v tretí deň vstal z mŕtvych. And when the patriarch of Jerusalem, the Greek Orthodox patriarch, comes out of the grave. Patriarcha jeruzalemský
Prichádza z toho kostola, ktorý je v kostole, vlastne kostola hrobu takzvaného. And he has the fire. A má ten oheň v ruky. And the fire spreads because everyone has candles. A ten oheň sa šíri, že všetci majú tie sviece. And he says, Christus aneste. A on hovorí, Christus aneste. Which is Christ is risen. Čo znamená, Kristus je vzkriesený. And everyone responds, alete aneste. A všetci hovoria, alete aneste, čo znamená, naozaj je vzkriesený. And it goes in all the different languages. A je to hovoria potom vo všetkých iných jazykoch. And they say in Arabic, Kama Mesiah. Kama Mesiah, po arabsky. And they say, Christos Voskrese, and in all the languages. A všetkých jazykoch. That is the Christ that we celebrate. To je Kristus, ktorého my slávime. The victor over death and sin and hell. Víťaz nad smrťou, hriechom a peklom. We celebrate with Christ. My oslavujeme Krista. And all churches are together in celebrating Christ. A v tomto sú všetky cirkvi spolu, že oslavujú Krista. And we want to invite people, come and see Christ. A chceme pozvať ľudí, pozrite na Krista. See him there in the manger on Christmas in Bethlehem. Pozrite ho tam v jasličkách v Betleheme. The small helpless babe. Malé bábetko bez pomoci. But yet the Godhead of God in man in this baby Jesus Christ. Ale Boh, to je tento bebe bábetko. And then look at Jesus on the cross. A pozrite ho na kríži. Look how he carries away the sins of the world. Berie hriechy celého sveta. And he dies our death. A on zomiera našu smrť. So that we must never die. Aby sme my nikdy nezomreli. But even through our earthly death we will enter eternal life. Ale dokonca aj cez našu telesnú smrť my vchádzame do večného života. Because Jesus as the risen one calls us and pulls us into his eternal life. Preto, lebo vzkriesený Ježiš nás pozýva do svojho večného života. Blessed are people. Požehnaný je národ. Blessed are those that discover Jesus. Požehnaný je ten, ktorý objaví Ježiša. No, I don't know where you are. Neviem, kde si ty. If you are one of those who says, jeden z tých, ktorý, yes, this is my belief. Áno, toto je moja viera. This is my story. Toto je moja životný príbeh. This is my faith. This is my hope. This is my love. To je moja nádej, moja láska, moja viera. Or whether you say, I do not know, is that ale možno hovoríš, neviem, či je to správne. Somebody said to me yesterday in Belgrade, niekto včera povedal mi v Belehrade, he said that his father, že jeho otec, is a Christian till Friday. Že je kresťan on the Friday? Until Friday. Aha, že je kresťan do piatku. He believes in Jesus and the deeds and miracles of Jesus. Verí v Ježiša a v jeho skutky, dokonca aj zázraky. And he believes that Jesus died on the cross. Verí, že zomrel Ježiš na kríži. But he doesn't believe on the Easter. He doesn't know whether Sunday is true. That ale neverí vo vzkriesenie, nevie, či nedeľa, čo sa udialo, je pravda. But we can discover the living Christ. Ale my môžeme objaviť živého Krista. And this is not a privilege for special people. Toto nie je privilégium pre špeciálnych ľudí. This is a privilege which God grants to all of us. To je to, čo Boh zjavuje všetkým ľuďom. Because Jesus says, come to me all who are burdened and heavy laden. Lebo Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí ste preťažení ťažkou prácou. And as he opens his hands on the cross, a ako otvára svoje ruky na kríži, he opens them to us all. Nám všetkým ich otvára. These are the open hand of the Father. Toto sú otvorené ruky Otca. Who says, come home, my child. Ktorý hovorí, poď domov, moje dieťa. Through Jesus the Son, the Father calls us home. Cez Ježiša Otec nás volá domov. And he says, come, my children, come home. Poď, dieťa moje, poď domov. All we need to do is to come. Jediné, čo máme urobiť, je povedať svoje áno. So how do we come? Ako prídeme? How do we respond? Ako odpovieme? It is by faith. Je to vo viere. What is faith? Čo je viera? Faith is accepting that which God has done. Viera znamená prijatie toho, čo Boh učinil. Faith is not our effort, our action. Viera nie je náš skutok. Faith is saying yes. Viera je jednoducho povedané áno. Thank you, Lord, for your love.
Ďakujem ti, Pane, za tvoju lásku. Thank you, Lord, for your death on the cross. Ďakujem ti, Pane, za tvoju smrť na kríži. Thank you for your glorious resurrection on the third day. Ďakujem ti, Pane, za tvoje skriesenie v tretí deň. And thank you that you love even me. A ďakujem ti, že miluješ dokonca aj mňa. Do you know, on Easter day Jesus first met Mary Magdalene. Viete, koho stretol Pán Ježiš prvú v tú nedeľu vzkriesenia? Máriu Magdalénu z Magdaly. She and the other women had come to the grave. Ona a iné ženy prišli k hrobu, to give last honor to Jesus. Aby dali poslednú počesť Ježišovi. But as they were there, ako tam boli, the stone was rolled away. The grave was empty. Hrob bol prázdny. And the angel appeared to them. A anjel sa im zjavil. And said, he is not here. Povedal, on nie je tu. He is risen. On je vzkriesený. And as Mary Magdalene turns around, a Mária Magdalí sa obrátila, suddenly there is Jesus Christ, the Lord himself. A tu stál Ježiš samotný pred ňou. And he says, Maria. A povedal jej, Mária. And she realizes it is the Lord. A ona si uvedomila, to je Pán. In the same way Jesus appears to the 11 disciples. A na podobný spôsob Ježiš sa zjavil v nedeľu ráno 11 učeníkom. They are hidden away, locked away in the room. Schovali sa, zamkli sa, báli sa všetkého. And he comes into their midst and says, peace be with you. A Ježiš prichádza do ich stredu a hovorí, pokoj vám. Peace be with you. Pokoj s vami. And then there is one who is called Thomas. A tam je jeden, ktorý sa menoval Tomáš. And this Thomas was not there when Jesus appeared to the others. A on vtedy nebol, keď sa Ježiš zjavil tým ostatným 11. So he is a skeptic. Tak on sa stal skeptikom, bol skeptikom. He's an agnostic. He doesn't Alebo know. Agnostik, on nevie, či je to pravda. And he says, even if you are all saying this, I cannot believe it. Aj keď všetci to hovoríte, že je tak, ja nemôžem veriť. Unless I can put my hands into his wounds and his side, I will not believe. Pokiaľ nepoložím svoje prsty do jeho rán a svoju dlaň do jeho rane na boku, nebudem veriť. That which I'm telling you, you can read in the Gospel of John in the 20th chapter. 20. kapitole Jánovho evanjelia, to môžete čítať. And the next Sunday, a ďalšiu nedeľu, Thomas is there. Tomáš je tam. Together with the other friends and disciples. S ostatnými učeníkmi. And then suddenly Jesus is there. A odrazu znova je tu Ježiš. And again he says, peace be with you. A znova hovorí, pokoj vám. And then he turns to Thomas. A potom sa obrátil k Tomášovi. And he says, Thomas. A hovorí, Tomáš. Come and put your hands into my wounds. Polož si svoje prsty do mojich rán. And do not longer be unbelieving. A nebuď viacej neveriaci, ale buď veriaci. And Thomas falls on his knees. A Tomáš padá na kolená. And he says, my Lord and my God. A hovorí, Pán môj a Boh môj. From this moment on his life belonged to Jesus Christ. Od tejto chvíli jeho život patrí Ježišovi. But you see how Jesus in his great mercy meets each and everyone individually. Pozri sa, ako Ježiš vo svojej veľkej milosti sa stretáva osobne s každým jedným človekom. He comes to Mary Magdalene in her sadness and grief. Prichádza k Márii Magdaléne v jej smútku, v jej ťažkosti. He comes to the 11 disciples in their fear and despair. Prichádza k 11 v strachu a zúfalstve. And he comes to Thomas in his doubt. Prichádza Tomášovi, ktorý je v nevere. And his unbelief. Ktorý neverí. And he shows himself. A ukazuje sa im, zjavuje sa im. And this is the wonderful thing that is also true for us. A to je prezivná vec, a viete prečo? Pretože je to pravdou aj pre nás. Because Holy Scripture is given to us. Pretože Božie slovo je darované nám. That we can learn from it. Aby sme sa z neho učili. And that we can believe that Jesus will meet us today also. A aby sme verili, že Ježiš sa stretne s nami aj dnes. So I want to invite you, tak chcem vás pozvať, to put your faith in him. Aby ste vieru položili na Neho. And to say, like Thomas, my Lord and my God. Aby ste vypovedali, ako Tomáš, môj Pán a môj Boh. This is the answer that we give. Toto je odpoveď, ktorú dávame. He has done everything. On všetko vykonal. And we can now answer in faith. A my môžeme odpovedať vo viere. And we can accept his love and his forgiveness.
môžeme iba prijať jeho odpustenie a jeho lásku. We can learn from the past. Môžeme sa učiť z minulosti. We can always learn from the past. Vždy môžeme sa učiť from the good things and from the bad things. Aj od dobrých vecí, aj zo zlých vecí. And there were very good things in the Reformation. There were also some bad things in the Reformation. Bolo veľmi veľa dobrých vecí v reformácii, ale bolo aj nedobrých vecí, zlých, aj v reformácii. But it's about looking to Jesus. Ale je to všetko o tom, aby sme sa pozerali na Ježiša. And this is what Martin Luther wanted to do. A to je to, čo Luther chcel urobiť. When he said, "Solus Christus." On povedal, jedine Kristus. Look to him. Pozeraj sa na neho. When he said, "Sola gratia." Keď hovorí sola gratia, jedine milosť. When he said, "Sola scriptura," which is our basis. Jedine Biblia, tam je naša odpoveď. And sola fide, which is faith. Jedine viera. Our response. To je naša odpoveď. So I invite you to think about these things. Pozývam ťa, aby si rozmýšľal. He hears the small prayers and he hears the big prayers. On počuje malé modlitby a veľké. He hears our stammering and he hears our liturgies. On počuje naše šepot a aj naše liturgické služby. Because the Bible says, man sees that which is in front of the eyes. Lebo Biblia hovorí, človek vidí to, čo je pred očami. But God looks at the heart. Ale Boh sa pozerá do srdca. So God will answer your prayer. Boh odpovie na tvoju modlitbu. Thank you for listening and God bless you. Ďakujeme za počúvanie a Pán Boh nech vás požehná. Vážení diváci, tešíme sa, že ste boli s nami aj dnes. Želáme vám, aby ste pekne strávili zvyšok tohto nedeľného popoludnia. Keď máte vôľu a blízko k divadlu, tak zavítajte ešte dnes večer do divadelnej sály pozrieť si predstavenie zo Slovenska Sluha dvoch pánov, ktoré vlastne bude hrané na počesť odmenených na 48. divadelnom Vavríne, ktorý končí v Starej Pazove. My sa samozrejme uvidíme znovu o týždeň v relácii S vami a pre vás, keď pripravujeme nové obsahy. Dovtedy všetko dobré vám želáme.